Vážení diváci, na tejto netradičnej tradičnej svadbe máme za sebou už aj únos nevesty a čaká nás typický polnočný tanec, tzv. Redový. Hoci nevieme presne určiť, aký bol zmysel redového tanca v minulosti, ale stále to bola určite perfektná príležitosť pre svadobných hostí ako finančných podpor. O chvíľočku teda uvidíme, koľko si nevesta vytancuje. Proste neodchádzajte od svojich prijímateľov. Bye.